Servus, vítam v ďalšom videu. Teraz aktualizácie portfólia dneska. Takže vidíš, že dneska to išlo trošku dole, minus 1,19% som. Apple napríklad bol dneska zelený, čo teda je to jeden z mála, takže dneska bude asi aj S&P 500 na tom lepšie ako ja. O maličko, no. Dow Jones je horšie na tom, S&P 500 je trošku lepšie. A NASA teda je skoro na nule, ale zase keď prirátaš straty, ktoré mal minule, tak není sú o nič lepšie na tom, ako sme my. Čo sa týka teda portfólia, tak vidíš, že 23 dolárov 27 centov mám k dispozícii, čiže tam sa nazbierali dividendy a tak ďalej. Aktuálny profit 2466. A teda na doláre to je 21 773 moje portfólio a na eurá to máš 18 423. Čo sa udialo teda nového je, že vlastne máme 80 členov v našej investičnej skupine, 221 630, keďže cez víkend vlastne vidíš, že tuto bolo 23.10. bolo 77 ľudí a zrazu je 80, takže máme troch nových ľudí. Ako vidíš, sú mínuse zatiaľ, keďže ešte len začali vlastne dneska, pretože až dneska im nakúpilo akcie. Keď to dám podľa teda najväčšej ziskovosti, tak najviac má Tomáš, teda 40% vedie stále, Andy Harber má 22% a najhorší, kto na tom je maximálne teda 2%. Takže myslím si, že celkom slušne sa nám darí, keďže ozaj väčšina ľudí je v pluse, veľmi máličko ľudí je v mínuse, to sú tí, čo proste začali nedávno, alebo teda v čase, keď bol trh na maxime, ale vidíš, že väčšina je teda vlastne v dosť zelenom prostredí. Ešte som vám chcel niečo povedať, napríklad pre tých, čo investujú na žltom melóne alebo na nejakej inej platforme na teda peer-to-peer požičky. Kvôli tomu som dal aj ten názov do videa, že vlastne môžeš mesačne získavať peniaze aj tu. Týmto ETF-kom. Síce teraz je už teda ako CFD, že není reálne, ale to je vlastne Vanguard celkový market s dlhopismi. Neviem, aký tu majú graf. Taký dosť krátky. Ale môžeme si to pozrieť na Google. Takže vidíš, že 2,49% je ten dividendový výnos. Toto je vlastne celková. Od roku 2007 to narastlo teda o nejakých 17%, čo není moc. Preto hovorím, sú to dlhopisy, je to konzervatívnejšia vec. A máš tam teda 2,5%. Je to menej jasné oproti tým peer-to-peer, ale zase je to také viac ako keby istejšie. A má to mesačnú dividendu, čo ti chcem ukázať. Takže vidíš 2,36% a vyplácajú mesačne, čiže za jeden kus. Za jeden kus teda BND, ktorý vlastne stojí 87,83, tak vlastne za jeden kus dostaneš 15 centov každý mesiac. Čiže tam sa tiež dá vytvoriť nejaký mesačný pasívny príjem, aj keď teda ja by som skôr odporúčil, keď chceš mesačný pasívny príjem skôr ako túto spoločnosť, Realty Income, tiež vypláca mesačne, ale majú 4,6% dividend yield a zvyšujú dividendu už 23 rokov, takže určite je to lepšie. Ale môže to byť viacej rizikové, samozrejme. A tam dostávaš vlastne za jeden kus, ktorý stojí 59,73, dostávaš za jeden kus 23 centov mesačne. Takže dá sa aj tak, aj cez dlhopisy sa dá mesačne dostávať peniaze, aj cez akcie, napríklad Očko alebo Stack firma je tiež takisto mesačná. Vidíš, tiež mesačne 12 centov za kus. Jeden kus stojí 32,22, 4,4%
Dividenda je tam. Ďalšia je taká, je Mainstream. Main Street. Značka je Main. Vyplácajú až 8%. Dividenda je tam aktuálne mesačná a jeden kus stojí 29,86 a za jeden kus dostaneš teda 20 centov. 0,205 teda centa. Ale pozor, lebo majú strašne vysoké payout ratio a tento dividend je dosť vysoký, hlavne v takejto situácii. Keď pozrieme históriu dividend, tak vidíš, že teda vstúpajú, aj keď teda teraz trošku stagnujú a majú problémy, si myslím, kvôli tomu payout ratio, ale teda zatiaľ, keď sa nezmení a neznižia ho, tak máš mesačnú dividendu. Ale týchto 8,19% ber tak, že to je ročne, áno? Čiže keď máš mať ročne na tých 8%, keby ti vychádzalo, že máš mať ročne príklad $120, tak mesačne môžeš dostávať po 10, áno? To není, že máš 8% mesačný výnos, lebo niektorí si to pletú. Takže to je ročný a mesačne to dostaneš vlastne delono 12. Čiže keď ti vyjde, že budeš mať tých 120 eur ročne, tak si dáš delono 12 a vlastne ti vyjde, že každý mesiac dostaneš 10. Čiže aby sme to dobre pochopili. A teda naša skupina investičná sa rozrastá, čo som veľmi rád. Skontaktoval som sa teda s viacerými novými ľuďmi, čo som takisto veľmi rád, keďže ma to posúva aj ďalej. Tento chalan Miroslav žije v Amerike, v Chicagu, takže sme debatovali ohľadom toho, že ako sa tam dostať, alebo ako sa tam nájsť prácu a tak. Ukazoval mi tam vlastne cesty cez videohovor aj v obchode, ako to vypadá tak. Takže veľmi zaujímavá konverzácia pre mňa, naučná, poučná. A teda ja som zase vysvetľoval niečo o akciách, o tom, ako zakopírovať a tak. Takže sme si ako keby navzájom obidva pomohli. A myslím, že to bolo veľmi fajn a príjemné. A čo sa týka vlastne videí, ktoré budú, ktoré pre vás chystám, tak zajtra vlastne v útorok bude video ohľadom kvázi nového konkurenta Tesly, nového konkurenta hlavne pre Cybertruck, ktorý má Tesla, ale to už uvidíte zajtra v ďalšom videu. Čiže dnešnému dnu nie je toho moc čo povedať, pretože žiadne spoločnosti neohlasovali dividendu zatiaľ. Takže novinky, čo sú, je, že teda máme o troch členov navyše, takže všetkých ešte raz vítam. Tomáš Haly, Jakub 177 a Miroslav 1457. Všetkých teda vítam. A som rád, že teda zverili dôveru mne. A ďalšia teda tá novinka bude zajtra, ohľadom toho videa. To je vlastne v tomto videu asi všetko. Ale teda rozhodol som sa, že bude v každý deň, teda tento týždeň bude každý deň video, keďže som doma, mám na to čas, tak pre vás chystám aj napríklad, že dajme tomu, že spravím video, že top 5 najlepších energetických spoločností alebo top 5 najlepších finančných spoločností, niečo také podobné pre vás chystám, takže máte sa na čo tešiť. Čiže pondelok je dneska, to je aktualizácia portfólia, ďalšia aktualizácia portfólia bude v piatok, ako býva. A útorok, streda, štvrtok budú také videá mimo tohto, ako keby, že mimo aktualizácie portfólia a budú tam vlastne zaujímavé veci, ktoré sa dozvieš. Takže určite by si mal pozerať a ak sa ti video páčilo, tak daj like, prosím ťa. A zapni si aj odber, aby ti neušli tie ďalšie videá, ktoré chystám, lebo som sa nejak rozbehol, takže tie videá sú teraz častejšie. Takže ak nemáš odber, tak si ho daj. Budem rád a ak by si chcel investovať cez tohto nádherného brokera, ktorý, ako som ukazoval v minulom videu, v popise je, ako môžem tu ukázať aj teraz, že vlastne zapadá pod Národnú banku Slovenska, takže není sa tam čoho báť. eToro, Európa, máš tu aj tú cyperskú adresu. Vidíš, že teda majú orgán dohľadu, finančná autorita,
v Anglicku. Rozsah činnosti tam máš rozpísaný a máš tam aj ochranu investícií, takže je to aj poistené. To je vlastne stránka, kde si môžeš, kde si brokeri poisťujú svoje financie. Takže je to všetko, jak sa hovorí, v poriadku. Není sa čoho báť a takisto vidíš, že sú registrovaní ako s finančnými nástrojmi. Pôsobenie na voľné cezhraničné pôsobenie obchodníka s cennými papiermi na území Slovenskej republiky, čiže není žiadne varovanie pred nimi alebo niečo podobné, ako som ukazoval pred tým Krypton Digital, takže není to žiadna pičovina ako to, čo som ukazoval predtým, takže treba si preveriť, cez čo ideš investovať, je to aj bezpečné, safe a proste je to pod Národnou bankou, má svojich regulátorov, ako si videl, a majú aj ochranu investícií, takže ak by si sa chcel zaregistrovať, dole pod videom máš link, môžeš sa zaregistrovať a môžeš si nakupovať akcie ako aj my. Vidíš, že napríklad dá sa zarobiť aj 700%, na Tesla napríklad som zarobil, na FedExe som zarobil 100% a to som bol celý čas v mínuse. Akurát tá korona pomohla FedExu, že vlastne veľa ľudí začalo objednávať cez internet a vidíš, že proste takto to vystrelilo. Takže z 200 investovaných dolárov mám 413, takže úplne šupa jeba. Takže treba byť len trpezlivý a tie výsledky sa dostavia, ale hovorím, musíš byť trpezlivý, lebo keď chceš zbohatnúť za mesiac, za pol roka, tak to sa nedá. Musíš proste investovať dlhodobo a dlhodobo sa snažiť o to, aby si investoval každý mesiac, aby si tam vlastne pridával a prikupoval si ďalšie podiely, aby si si zvyšoval ten pasívny príjem, ktorý ti chodí z dividend. A tým vlastne celú tú snehovú gulu, ako keby ktorú nabaluješ, tak sa ti nabaluje viac a viac, keď máš viac dividend, viac peňazí, tak samozrejme to zložené úročenie je rýchlejšie. Takže čím na začiatku, čím viacej dáš, tak tým rýchlejší si. Napríklad, keby si tam teraz, že ten výpočet.sk, znamená, že sporenie, čiže prvý vklad, príklad mám tých 18 348, to je teraz, čo mám zainvestované v akciách, mesačne teda vkladám nejakých 440 eur, to vychádza tých 500 dolárov, 10 až 12 robia akcie, takže môžeme dať tých 12%, ukážeme to aj pri 10, za 30 rokov by som mal 2 milióny, áno, keby máš 10% úrok, za 30 rokov bude mať 1,3 milióna. Keď mám 9% úrok, čo je úplne konzervatívne, za priemere za tých 30 rokov aj tak by som mal 1 milión eur. Pri 8% by som mal 860 tisíc. Aj to je úplne jeba na Slovensku, áno. Čiže keby si mal 12% a dával by si len po 100 euro, za 30 rokov máš 1 milión. Ale teda musíš mať ten prvý vklad, aký mám ja, že 18 tisíc. Čiže všetko sa dá, keď sa chce. Môžeš začať aj úplne so 100 eurami, akurát za 30 rokov budeš mať, vložíš 36 tisíc a budeš mať 356 tisíc. Stačí to dať na 40 rokov a si milionár. Takže je to o trpezlivosti, o pravidelnosti, o tom, že sa na to nevyjebeš, že proste budeš tam tie peniaze dávať a nevybereš to a nekúpiš si za to nejakú pičovinu, ako je nejaké, ja neviem, nejaký Mercedes za 20 tisíc eur alebo za 18 tisíc vlaku vojazdenú hrču Audinu a že proste by som machroval. Kúpil som si vojazdenú Rapidku, ktorú som potreboval na moje podnikanie, na to, aby som sa bezpečne dopravil do roboty a domov, ktorá určite stala 18 tisíc, ako som hovoril, stala nejakých 6900, 6880, kúpil som mu cash, takže neberiem si žiadne úvery, nepreplácam nič. Takže treba rozumne hospodáriť s peniazmi, aby si mal čo investovať, lebo prvá vec pri investovaní je, že musíš mať čo investovať. Keď nemáš peniaze, tak vlastne investovať nezačneš. Čiže dôležitá vec číslo 1, mať za čo investovať. Dôležitá vec číslo 2, trpezlivosť. A najdôležitejšia si myslím vec číslo 3 je tá pravidelnosť. Že proste každý mesiac, nech sa deje čo chce, tak každý mesiac proste si tam dáš tú stovku a budeš investovať. Čiže to je všetko v tomto videu. Pamätaj si na tieto výpočty, ktoré som tu ukazoval, že za
aj keď vydávaš 100 eur mesačne, začal si s ničím, z nuly, tak za 40 rokov môžeš byť milionár. A je to realita, len musíš 40 rokov vydržať. Takže keď to chceš rýchlejšie, tak proste musíš tam šľahať viacej peňazí, to je celé. Keď to chceš urýchliť, treba vložiť viacej a urýchliš to. Ako si videl aj pri tom príklade, čo som dal ja, že 18 000 a vkladať 450, tak bolo to oveľa, oveľa rýchlejšie. Takže daj sa do roboty, pre tých teda, čo môžu robiť, ja robiť nemôžem, takže aspoň točím tie videá každý deň, aby som využil ten čas a zarobím niečo z toho vlastne na YouTube, pretože YouTube, ako vieš, mi za tie videá platí, za počty zliadnutí a samozrejme, keď dávam video každý deň, tak máš viacej zliadnutí behom toho týždňa, ako keby som dal video len pondelok, stredu a piatok a cez víkend nič, ani útorok nič, ani štvrtok nič. Tak som sa rozhodol využiť ten čas, že som doma a zase rozbehnúť trošku ten YouTube kanál a možno nabrať nejakých nových odberateľov. Takže ak mi chceš pomôcť, tak klikni na ten odber, veľmi mi to pomôže a budem rád. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť, prajem vám všetkým pekný deň. Či už je to pracovný alebo oddychový, užite si to a počujeme sa zajtra. Čaute.